Dobrý deň, vážení diváci. Štartuje relácia s vami a pre vás. A v tej trochu dnes nakúkneme do minulosti, lebo sme si v tento týždeň, ktorý je za nami, pripomenuli 80. výročie od smrti národného hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Budeme hovoriť aj o aktualitách v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny. Základná škola hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove oslávila deň svojej ustanovizne. Aj tam sme boli a nakúkli sme aj do jednej záhrady, kde sa pestovateľka zeleniny a ovocia snaží pestovať práve tieto svoje domáce výrobky na zdravý spôsob. Samozrejme, to sú tie hlavné témy, nevystane ani náboženská časť relácie a dnes je štvrtá nedeľa po Veľkej noci. Želáme vám nerušené sledovanie relácie. Na začiatku nakúkneme trochu do minulosti, pretože práve 12. mája pred 80 rokmi bol zastrelený národný hrdina Janko Čmelík zo Starej Pazovy. Síce v tom roku ešte nebol národným hrdinom, bol iba bojovníkom pre slobodu a bojovníkom proti fašizmu. Jeho meno nesie v Starej Pazove základná škola, ako aj Slovenský kultúrno-umelecký spolok, ulica a tiež aj jednotlivé ulice v iných prostrediach v našej obci, ale aj vo Vojvodine. Poctu národnému hrdinovi vzdali práve žiaci základnej školy, ktorá nesie jeho meno, ale aj predstavitelia miestneho spoločenstva, predstavitelia miestneho odboru bojovníkov Starej Pazovy. Janka Čmelíka zo Starej Pazovy fašisti popravili 12. mája v roku 1942 a predtým ho surovo trieznili, aby prezradil mená svojich spolubojovníkov. O rok neskôr bol vyhlásený za národného hrdinu Juhoslávie a bol medzi prvými tromi hrdinami v druhej svetovej vojne. Pri príležitosti 80. výročia jeho úmrtia konalo sa spomienkové stretnutie pri jeho pomníku v parku v Starej Pazove, ktoré začalo minútou ticha. Vence na pomník položili predstavitelia obecného subnoru, miestneho spoločenstva a Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka. Poeticko-hudobný program pripravili žiaci školy, ktorá už vyše 60 rokov nesie meno národného hrdinu zo Starej Pazovy. Ako mladý muž sa začal zaujímať o politiku a bol členom chorvátskej roľníckej strany. Neskôr sa pripojil k komunistom a v roku 1935 sa stal členom komunistickej strany Juhoslávie. Bol spoločensky aktívny a členom slovenskej čítarne a rolníckeho spolku. V roku 1937 sa stal vodcom komunistickej organizácie v Starej Pazove a v roku 1938 členom komunistickej organizácie Presriem. Keď Nemecko v roku 1941 napadlo Juhosláviu, bol v armáde. Zúčastnil sa na bojoch o krajinu, bol zajatý a odvezený do Nemecka. Podarilo sa mu uciesť a vrátiť sa do Starej Pazovy. Janko aktívne pracoval na organizovaní hnutia odporu v Starej Pazove. Zorganizoval partizánsku skupinu a v jeho dome sa konali tajné stretnutia, na ktorých sa plánovala činnosť proti okupantom. V októbri 1941 zatkli Nemci v Novom Sade ženu, ktorá po mučení prezradila identitu viacerých partizánov. Ustašovci ho zatkli v Novej Pazove, Starej Pazove 17. novembra 1941. Počas zatknutia sa bránil a bol zranený. Bol mučený a vo februári 1942 prevezený do Zemunu, do nemocnice na ošetrenie. Po liečení bol premestený do Sremskej Mitrovice a neskôr do Vukovaru, kde bol opäť mučený. Dňa 2. mája 1942 bol osúdený na trest smrti a 12. mája v Sremskej Mitrovice zastrelený. Pre svoju hrdinskosť bol 25. oktobra 1943 vyhlásený za národného hrdinu Juhoslávie.
Prítomným sa prihovorili predseda obecného súbnoru Stará Pazova Stanko Carič, riaditeľ základnej školy Janko Havran a predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Ľubuška Lakatošová. 80 rokov je zhruba priemerný životný vek. Nikto tu z prítomných nebol účastníkom druhej svetovej vojny a môžeme povedať, že to bolo dávno. Ale z aktuálnej svetovej situácie vidno, že tie nešťastné časy môžu zasiahnuť v každom okamihu hoci ktorú časť sveta a hoci ktorý štát. V podmienkach súčasnej doby sa fašistické idei znovu zmáhajú a organizovaný fašizmus v dnešnej dobe dostáva nové formy a rozmery. Dnes sa boj proti tomuto zlu môže a musí viesť na všetkých poliach. To musí byť výzvou pre všetkých ľudí, aby vplývali na svoje okolie, na svojich priateľov, kolegov, aby sa spoločne organizovali a zabránili vývin takýchto negatívnych javov spoločnosti a aby vytrvalo bojovali proti ním. Spomíname si na slobodomyselného človeka, človeka s pokrokovými ideami, ktorý bojoval proti okupátorovi, ktorý bojoval proti agresii a bojoval za lepšiu budúcnosť svojich pokračovateľov, mladých pokolení, pre všetkých nás. V tom boji bol zastrelený roku 1942 a v roku 1943 vyhlásený za národného hrdinu. Jankom Čmelíkom sa píšime nielen my, Staropazovčania, ale všetci v našom štáte. Zhromaždení sa zhodli, že s hrdosťou musíme spomínať na chvíle oslobodenia a na všetkých, ktorí položili svoje životy za slobodu. Jedným z nich je aj Janko Čmelík. Sú po ňom pomenované nielen základná škola, kultúrno-umelecký spolok či ulica v Starej Pazove, ale aj ulice v iných mestách, tiež na Slovensku v Bratislave a kasáreň v Novom Sade. Aktuality v Národnostnej rade slovenskej národnostnej menšiny sú našou následovnou témou vo vysielaní. Zasedal výbor pre vzdelávanie, tiež výbor pre úradné používanie jazyka a písma. Rozdeľujú sa peňažné prostriedky, pomáha sa inštitúciám, ale aj združeniam. Aktuálne sú ešte mnohé súbehy, pripravujú sa festivaly. Sú to všetko dôvody na to, aby sme v štúdiu uvítali predsedničku Národnostnej rady Ľubušku Lakatošovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Teda do 100. maja sa začal naplno. Chronologicky, ak pozeráme tieto aktuality, ktoré sme mohli vidieť v médiách 6. mája, aj skôr ešte 5. 6. maj, 11. 12. stále sa niečo dialo. Začneme možno od toho začiatku nejako chronologicky, od zasadnutia výboru pre vzdelávanie a podpora vzdelávaciemu systému, čiže školstvu. Máte pravdu, stále sa niečo dialo. Maj je taký nabitý programom, jún tiež, ale musím povedať, že aj od začiatku roka sme mali stále nejaké podujatia, ale mám dojam, že asi to nebolo dosť zaznamenané, lebo vieme, že sme boli ešte stále pod tou pandémiou, takže tie stretnutia nemohli byť také masové. Teraz je program naozaj nabitý vo všetkých štyroch oblastiach, nad ktorými má Národnostná rada autonómiu. Spomínali ste už dosť toho, môžeme začať s oblasťou vzdelávania. Tiež je veľmi aktuálna informácia, že je rozpísaný súbeh pre študentov, ktorí plánujú študovať na Slovensku. Súbeh trvá do 31. mája. Dovtedy by mali podať žiadosti, ak by chceli konkurovať za štipendie, ktoré dáva slovenský štát. O všetkom tom sa môžu, pravda, že poinformovať na webovej stránke Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Keď spomínam 31. maj, tiež chcem pripomenúť, že treba, aby si všimli všetky vzdelávacie inštitúcie naše, že je rozpísaný súbeh na udelenie prostriedok pre vylepšenie vzdelávacieho procesu. Znamená, tie prostriedky môžu využiť účelové na to, čo školy potrebujú. Tiež je súbeh otvorený do 31. mája. Potom bude komisia zasadať a rozdeliť tie prostriedky. Prostriedky sa rozdeľujú v hodnote 400 000 dinárov. Nie je to veľká suma, ale v rámci svojich možností Národnostná rada sa snaží pomôcť našim vzdelávacím inštitúciám, ako základným, tak stredným školám a pravda, že aj fakulte. Ja som si dnes prichádzajúc do štúdia spravila aj určité si pripomienky, lebo ako ste povedali, naozaj je dosť tých podujatí aktualít, aby som o niečom
nezabudla a aby som mohla všetkých poinformovať. Veľmi dôležitá je aj republiková súťaž, ktorá teraz má byť zo slovenského jazyku, ako pre základné školy, tak aj pre stredné školy. Pre základné školy sa bude diať v Aradáči koncom mája a pre stredné školy na gymnáziu v Kovačici. A tiež chcem povedať, že víťazi tých republikových súťaží budú odmenení, že vycestujú na tábor do Slovenska. Tiež je aktuálne, že hneď teraz sa bude organizovať aj seminár pre učiteľov, pre vychovávateľky, ktorý bude v Kisáči. A tiež v tom semináre budú účinkovať aj prednášatelia z Univerzite Mateja Bela z Banskej Bystrici. Z fakultou slovenčiny, vlastne z našou fakultou, kde sa vyučuje po slovensky v Novom Sade, dohodli sme sa, že podpíšeme jednu dohodu o spolupráci. Pravda, že musíme sa navzájom podporovať a je to jeden zo spôsobov, ako podporíme aj my fakultu a odbor slovakistiky, ale je to významné aj pre všetkých nás. Tiež by som chcela povedať, že preklady učebníc bežia, všetky učebnice sme sa snažili preložiť a tiež jednou novinkou je, že v Bačskej Palanke 13. júna zorganizuje MES skúšku, kde budú skladať stredoškoláci skúšku zo slovenčiny žiaci z Vršcu a Zreňaninu. A nemôžem nespomenúť, že sa nám podarilo aj naďalej pokračovať so slovenským oddelením Verdevíku, ktoré sme otvorili v lani prvýkrát a tiež aj na gymnáziu v Bačskom Petrovci smer IT sektor, čo je veľmi zaujímavo a lákavo pre našich žiakov stredoškolákov. A je toto príležitosť vyzvať ich, aby si rozmyslili a zapísali strednú školu s vyučovacím slovenským jazykom. Nie len gymnázium všeobecný smer, ale je tam možnosť, znamená zapísať aj smer IT sektor, ktorý je veľmi populárny. A dôležité je, aby sme podporovali to a využili možnosť, aby sa naši žiaci vyučovali po slovensky, keď už máme na to možnosť. Keď už hovoríme o podpore, tá prichádza aj z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. A vy ste práve tým dôvodom mali aj stretnutie pre spoločnú koordináciu pri rozdeľovaní tých prostriedkov. Síce pred asi mesiacom bol ukončený súbeh. Áno, aj Národnostná rada získala určité si prostriedky, ktoré nám pomôžu z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktoré nám pomôžu zrealizovať určité si podujatia, ale taktiež sme požiadavali aj prostriedky pre kúpu učebníc, pre školy, pre školské pomôcky a na ten spôsob sa aj my pričiníme, k tomu dodá aj Národnostná rada a myslím, že to bude dobré aj pre školy, pre žiakov, pre prednášateľov. Keď hovoríme o tých dolnozemských projektoch, tu účinkujú Slováci z Rumunska, Slováci z Maďarska a Slováci zo Srbska. Sú určité si projekty, ktoré spoločne realizujeme a práve preto sme mali aj zasadnutie a dohovárali sa o realizácii tých projektoch. Získali sme tu určité si prostriedky, či Maďari, či Rumúni, či my Slováci zo Srbska a verím, že sa nám to vydarí ako aj doteraz. Nejako asociácia na dolnozemských Slovákov a spoluprácu mimo Srbska, mimo Vojvodiny, kde stretnutie cez nádlak je. Niečo z tých projektov je také veľké, významné možno? Pravda, že ten akože to podujatie cez nadlak je, má už dlhoročnú tradíciu. Vieme, že 2 roky za radom sa to neuskutočnilo kvôli dobre známej situácii. Teraz sa to pripravuje a aj my zoberieme zo Srbska účasť na tom podujatí. Taktiež stretnutie v Pivnickom poli patrí do takého spoločného projektu a očakávame, že nás navštívia a že účinkovať budú aj Slováci z Rumunska, aj Slováci z Maďarska. Keď sa súbožne pripravujú festivaly, podujatia, vy neustále zasadáte, ako som aj povedala, úvodom tohto vysielania. Maj a vlastne týždeň, ktorý je už za nami, priniesol aj stretnutie výboru pre úradné používanie jazyka a písma. Tu ste podporili mnohé inštitúcie. To je už taká akože tradícia. Tretí rok, kde chceme finančne podporiť mnohé naše združenia, inštitúcie, lebo je to veľmi dôležité, aby sme si zachovali tú národnosť, slovenskosť
A týmto spôsobom 35 združení dostalo prostriedky. Znovu hovorím, nie sú to veľké prostriedky, ale sú to prostriedky na ich činnosť, aktivity, ktoré plánujú a vytváranie nejakých optimálnych podmienok, aby tá organizácia či združenie obstálo. Vo štvrtok sme podpisovali zmluvy a tie naše združenia, inštitúcie už prostriedky môžu očakávať behom týždňa a môžu začať s realizáciou projektov, ktoré si na to naplánovali. Chcem povedať, že sú to nenávratné prostriedky. Rozdelené je 2 milióny dinárov. A môžem povedať, že skoro z každého prostredia združenie, ktoré konkurovalo za prostriedky, dostali určitú si sumu tých finančných prostriedok, ktoré verím, že im veľmi dobre poslúži. Okrem toho chcem povedať, že Výbor pre úradné používanie jazyka a písma vypísal súbeh. Je to súbeh komiks a trvá do 31. mája. Veľmi zaujímavý súbeh, stalo sa to vlani prvýkrát, bola to taká idea, ktorá bola mala veľmi dobrú ozvenu. Komiks je vlastne súbeh, aby naši žiaci aj prvého, aj druhého stupňa, od prvého po štvrtý ročník, od 5. po 8. Ako na komický spôsob vykreslili alebo znázornili ľudové rozprávky. O tom všetkom sú informácie na našom sajte. A tiež chcem povedať, že vlani účasť zobralo ponad 150 žiakov. Boli tam krásne komiksy na ľudové rozprávky. 9 základných škôl sa v tom zúčastnilo a pravda, že boli aj nádherné odmeny za tých, čia práca zvíťazila. Takže vyzývam aj školy, aj žiakov, aby zobrali účasť na tomto veľmi zaujímavom súbehu. Je to na nejaký spôsob, chceme priblížiť našim žiakom aj tie ľudové rozprávky, ale na trošku iný spôsob, vlastne tak, ako ho vidia deti. Pred nami sú festivaly, ale zostali nám ešte dva výbory, teda pre informovanie a pre kultúru. Aj tie sú činné, síce zasadnutia v tomto týždni a začiatkom mája ešte nemali. Výbor pre kultúru, pravda, že zasadol, lebo nás očakávajú veľké festivaly. Náš najväčší festival tanečný, festival Tancuj, tancuj, ktorý teraz zaznamená 50. ročník od održiavania. Vieme, že 2 roky tento festival nebol zorganizovaný. Teraz sa veľmi chystáme na tento festival, očakávame účasť veľkého počtu súborov a vieme, že tam obyčajne bude aj ponad 1000 účastníkov. Tak všetkých vyzývam, ktorí sa ešte neprihlásili, aby podali prihlášky. Festival bude 18. júna v Hložanoch. Predtým sme si zvykli, že festival od národnostného významu 3xď, je to detský divadelný festival, býva v Starej Pazove. Obyčajne to býva prvý víkend v Starej Pazove. Zatiaľ sa prihlásili len 3 divadelné súbory. Kvôli dobre známej situácii nedalo sa nejak spracovať tie divadelné predstavenia a prisľúbili, že v septembri, októbri 2-3 súbory budú mať predstavenia. Tak sme donesli rozhodnutie, že ten divadelný festival 3xď posunieme za jesenné obdobie s tendenciou, aby sme ho znovu prinavrátili do júna, ako sme si aj zvykli, znamená ten prvý júnový víkend. Pravda, že nás potom čaká aj divadelný Vavrín, ktorý tiež bude v Starej Pazove, no o ňom sme ešte nerozprávali, lebo na to máme času. Toto je také, že aktuálne, najprv ide festival Tancuj, tancuj, samým tým sa posúva aj festival Zlatá brána, ktorý bude v Kysáči a bude začiatkom júla. Takže aj Výbor pre kultúru naplno pracuje a zaoberá sa týmito organizačnými prácami. Spomínali sme aj Výbor pre úradné používanie jazyka a písma. Pravda, že aj Výbor pre informovanie pracuje. Teraz sa chystajú rôzne výzvy, kde chceme podporiť mladých novinárov, ktorí píšu, a vlastne, aby sme aj tie médiá trošku pozdvihli a na ten spôsob podporili, aby sme aj naďalej vysielali po slovensky. Teda to sú tie aktuality, to je to najdôležitejšie. Treba sledovať webovú stránku, treba sledovať médiá a vlastne všetci, ktorí chcú konkurovať o nejaké prostriedky alebo potrebujú pomoc či spoluprácu s Národnostnou radou, môžu vás aj tak kontaktovať. Pravda, že ja chcem poznamenať aj to, že som veľmi šťastná z toho, aj že sa mi páči, čo vidno aj z tohoto napríklad konkursu, ktorý vypísal Výbor pre úradné používanie jazyka a písma.
že sa tu prihlásilo, mali sme ponad 57 prihlášok. Čo znamená, že tie naše združenia, organizácie, inštitúcie sledujú, čo robí Národnostná rada. Navštevujú našu webovú stránku, sme stále s nimi v kontakte, v komunikácii. Znamená, že existuje tá spolupráca medzi Národnostnou radou a medzi občanmi, ktorí aj činia vlastne tie naše združenia. A za to aj existuje Národnostná rada. Zatiaľ je toľko do nasledovného stretnutia. Želám zdarnú prácu Národnostnej rade. Vďaka za účasť v relácii a teraz navrhujem, aby sme si pozreli, už keď sme hovorili začiatkom vysielania rozhovoru vlastne o vzdelávaní, aby sme si pozreli, ako deň školy oslávili v Pazovskej škole hrdinu Jana Krčmelíka. Ďakujem, že ste ma pozvali. Teda má aj tradične prinášať deň školy, základnej školy hrdinu Jana Krčmelíka v Starej Pazove. Teraz následuje úryvok z tej oslavy. 12. mája sme si pripomenuli 80 rokov od úmrtia staropazovčana Janka Čmelíka, revolucionára a účastníka národno-oslobodzovacieho boja, ktorý sa stal národným hrdinom a sme na neho hrdí. Po ňom nesie meno aj Slovenská základná škola v Starej Pazove, ktorá oslávila deň školy a my sme sa opýtali riaditeľa, na čo môže byť hrdá škola. Škola môže byť hrdá a je hrdá aj na svojich žiakov, aj na našich učiteľov, aj na rodičov, s ktorými veľmi intenzívne aj veľmi dobre spolupracuje. Ďali sme hrdí na úspechy našich žiakov, na spoluprácu, ktorú máme, vôbec na celý kolektív našej základnej školy. Dalo by sa povedať, že deň školy to je niečo ako také narodeniny školy a vlastne aký je význam alebo cieľ tohto dňa? Skôr by sme mohli povedať, že je to jedna koncoročná oslava. Niektoré školy to majú na samom začiatku školského roka, o význam toho potom ani neviem. A toto už pomaly sa blížime koncu školského roka, aj keď je dnes 13. maj, ešte máme vyše celý mesiac do konca, do úradného ukončenia vyučovacieho roka. Takže máme hrbu ešte odpovedania, známok, uzavierania známok, ďalej tu sú nám exkurzie, ktoré sú pred nami. Ďalej nás čakajú osmáci, ich záverečné skúške, takže my máme veľmi ešte mnoho záväzkov, veľmi náročnej práci. Žiaci okrem učenia zažívajú v škole aj zábavu. Zábavný, takmer 1,5 hodinový program pripravili v rámci Dňa školy, kde vystúpili všetky ročníky. V úvode riaditeľ privítal prítomných, medzi nimi niektorých milých hostí a diváci si potom mohli vychutnať tance, spev, recitácie, krátke scény. A to všetko sprevádzané školským orchestrom. Ja budem spievať aj tančiť. A ty? Ja budem tancovať. A kto vám pomohol tak krásne sa vyobliekať? Mne mama. Mne teta Bzovská je moja mama. Ako sa cítite pred koncertom? Máte možno aj strach, trému? Ja nemám. Ani ja. Čo dnes budete robiť v rámci programu? Tancovať. A kto ťa tak krásne obliekol? Kto ti pomáhal? Mama. A ty mi povedz, čo máš v škole? Tri veci, ktoré máš v škole najradšej. Ktorý predmet máš najradšej? Telesnú. A ty? Výtvarnú. Ja budem pomáhať ako techničar. Budem skláňovať, vyjať mikrofóny, rihtovať mikrofóny a takto. Vedel by si mi povedať nejaké tri veci pre teba najlepšie v škole? Zábava, neviem, množstvo. Možno prestávky, aj dobré známky. Áno, to. Keby si bol riaditeľ školy, aký nový predmet by si zaviedol? Zaviedol by to teraz, čo je najviac ako tie, lepšie ako informatiku, nak sa viac učí ako informatika, lebo teraz tak je svet. A pýtala som sa vystupujúcich, či majú trému. Povedali, že aj trošku áno. Ty máš možno trému z tej tvojej úlohy, lebo vidím, že máš aj scénar v ruke? Nie, nemám trému, lebo ja sa ani celko nevidím. A ešte mi povedz, čo by si zaželal škole do ďalších rokov? Zaželal by, aby bola úspešnejšia, aby bola modernejšia. Budeme tancovať aj spievať. Bolo ťažké sa na to pripravovať, či ani nie, keď ste sa museli aj učiť, ešte aj tancovať sa učiť? Prvo bolo, aj tak povieme, ťažké, ale potom, keď sme zvládli, bolo super. Ktoré tri veci máš v škole najradšej? Mojich priateľov,
učiteľky a vyučovanie. A vedela by si si vymyslieť, keby si bola riaditeľka školy, nejaký úplne nový predmet, ktorý ešte neexistuje? Nie, baš. A ktorý predmet máš najradšej? Výtvar. Dobre sa cítim a nemám trému. Preto som šťastný. Keď ste skúšali tie tance, aká bola nálada, atmosféra na tých skúškach? A jeden deň bola veselá, jeden deň nebaš veselá. Nebaš. A čo, na aké tri veci si ty najradšej spomínaš zo školy? Tri najkrajšie veci v škole? Neviem, kamaráti. Neviem. Matematika a písomky. A čo by si zaželal škole do ďalších rokov? Ak dostávam pečky, tak budem dobrý žiak. Naša úloha je taká, že budeme čítať konferencu pre deň školy. Kto vás pripravoval a bolo to ťažké? Máte trému? Ja nemám trému, nebolo telko ťažko. Mňa pripravil profesor Savo, jeho profesor Materák. A keď si spomeniete na tých 8 rokov v škole, ktoré také najkrajšie spomienky budete mať? No, dúfam, že to budú také spomienky z lavice, alebo spomienky z výletov, nejaké také krásne veci. Aké tri najkrajšie veci v škole sú pre teba? Pre mňa sa moji priatelia a priateľky, tie spomienky, ktoré navždy mne zostanú v pamäti, aj profesori. Deň školy. Čo by ste škole zaželali do ďalších rokov? Nech ešte dlho funguje a nech má takých dobrých profesorov, ako má aj teraz. Isto tak, aj aby deti toľko nenervírali profesor. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka vznikla v roku 1770 a odvtedy generácie a generácie učiteľov, rodičov, odborníkov a ďalších dbajú o to, aby sa stále zlepšovala kvalita vyučovacieho procesu, aby bol dostatok personálu aj technického a materiálneho vybavenia. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny výrazne pomáha aj v oblasti školstva. V prvom rade, a ja som navštevovala túto základnú školu, tu som získala prvé svoje základné vedomosti, tu som sa naučila písať, čítať a potom som tu bola aj zamestnaná. Viete, som lokál patriotom a táto škola mi pravda, že najviac prirástla k srdcu. Snažím sa aj ako predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny pomôcť všetkým školám, keď ide o nejaké učebné pomôcky alebo čo už im je potrebné. A najradšej to robím práve pre túto školu, na ktorej som získala vedomosti, vzdelávala sa, ale aj bola zamestnaná. Tento program je niečo veľmi pekné, verím, že sa všetci tešia tomuto programu, ako žiaci, tak učitelia a tak aj rodičia. Tu žiaci aj preukážu na javisku aspoň hádam malú časť toho, čo sa naučili behom roka, ale blíži sa aj koniec roka. Verím, že ich aj to teší. No, základná škola Hrdinu Janka Čmelíka od samého začiatku, ako je založená, vyučuje po slovensky. Hrdo sa píši menom Janka Čmelíka, ktorý je vyhlásený za národného hrdinu. A to treba, aby sme si pamätali ešte veľa rokov. Priala by som si, aby táto škola potrvala ešte veľa, veľa rokov a aby vzdelávala deti v slovenskom jazyku, čiže v našom materinskom jazyku. A je toto aj príležitosť, ak mi dovolíte apelovať na všetkých, ktorí majú teraz prváčikov, na rodičov, aby si zapísali deti do slovenskej základnej školy tu v Starej Pazove. Na ten spôsob si chránime aj svoj materský jazyk, aj svoju slovenskosť a verím, že aj deťom bude ľahšie. A k tomu chcem povedať, že táto škola je kvalitne vybavená, majú tu všetky možnosti a k tomu sú aj učitelia, ktorí vedia kvalitne preniesť svoje vedomosti na žiakov. Každý deň, na každej hodine, na každej prestávke sa po slovensky rozpráva, ak si chcú zachovať ten slovenský jazyk, znači by ho permanentne používať. Znamená, v poriadku je aj v nejakých prostrediach, že možnosti nie je to, či objektívne, či subjektívne. Kde majú spolky, kde majú slovenské cirkvi, kde sa stretávajú občas. Tá dynamika je pravdepodobne taká rozličná. Ale v škole, keď vy máte každý deň aj čítate, aj píšete, aj rozprávate, aj domáce robíte po slovensky, to je opravdivé pestovanie toho jazyka. Aj iba škola, aj iba výuka po slovensky môže tú slovenskosť zabezpečiť aj
a jedno ducha by zostala tu. Deň školy skončil, ale školský rok ešte trvá. Niektorých žiakov čaká účasť na republikových súťažiach. Pripravuje sa aj maturitný večierok u osmakov. A tak po zábave opäť do práce, aby boli známky na vysvedčeniach čo najkrajšie. Jarné obdobie prináša mnoho prác v záhrade a ja sa nachádzam v takej jednej, síce v Golubinciach, lebo tu býva jedna naša staropazovčanka, Jarmila Brdková, teraz Obradovičová, ktorá na svoj rázny spôsob pestuje záhradu. Či je to organický alebo ekologický spôsob pestovania, to nám vysvetlíš ty, Jarka, práve teraz. Kultúra, ktorou sa ty zaoberáš, čiže spôsob, na aký ty pestuješ zeleniny, nazýva sa permakultúra. Čo to je? To je vypoužívanie všetkého, čo máme okolo seba. Vypoužívanie na ten prirodzený spôsob, tak, že by nám príroda slúžila a my jej všetko to vrátili. Jednoducho, ako povieme, že sa nič nehodí. Všetko je... Všetko nechávame v záhrade. Všetko zostáva tu, tak je. Znamená halúzy, ostatky v jeseň, ktoré zozbierame, listy, tráva, kedečo, všetko sa to vypoužije a zás na novú to vracame do zemi. Lebo zem vypadla taká už, ako by povedala, vykoristená, že nám nemá z čoho dať dobrú pôdu. Mm-hmm. Že nám nemá z čoho dať kvalitet, ktorý by mali vlastne mať z neho. Toto je špecifický spôsob pestovania zeleniny. Ty si sa tomu kde učila? Potom nám ešte podrobnejšie vysvetlíš. Ja som sa tomu spočiatku učila len organickej výroby zeleniny. Ale keď som zbadala, že to nie je také čisté, ako by som ja chcela, že sa v tej organickej výrobe zeleniny používajú pesticídy, odriedené typy pesticídov a zás rôznej chémie. Ja som to prestala hľadať. Predtým som zakončila certifikáciu, kde som zapravo zbadala, že ja vôbec nechcem ísť v tom pravci, že ja chcem ešte voľačo lepšie pre moju rodinu, pre mojich najmilších. Že si ja môžem sama sebe pomôcť a urobiť takú pôdu, ktorá má imunitet, ktorá sa sama bude brániť od tých nápasníkov, od červíkov, od muškov, od slimákov. Tak som potom hľadala na internete kedečo a zbadala som, že tu postojí spôsob, ktorý sa menuje permakulturálna proizvodňa, ako pestovania zelenín, ovocia, kvetov a všetkého. Alebo možno tomu povedať aj záhrada pod slamov, či? Môžeme povedať záhrada pod slamov, lebo sa toto vlastne na anglickom povie ako bed, posteľ. Uh-huh. Ja to vravím, že slamená duchna. Tá duchna mu drží vlahu, tá duchna ho v zime chráni od veľkej zime, v lete ho chráni od veľkej horúčosti. Je to veľa vecí, ktoré nám tá duchna pomáha pod slamou. Nerastie taká tráva, nie to kopania, nie to špricovania. Takže všetko sa zviedlo len na to, že by si posadil voľačo, čo chceš, aj že by si poniekedy vybral úrodu, tak je. Čo znamená to, ako si na začiatku povedala, nič sa neodhadzuje v zmysle, že keď si teraz povyberáme, tu nás si mi povedala, že máš zasadenú brokolicu už. Brokolica je. Teda keď to narastie, alebo tento hrách, keď napríklad pooberáš, ty vňať nehádžeš, ale nechávaš v záhrade? Áno, nechávam v záhrade. To je podstata. A robím nové postele, kde si skladám na veľké hriadky, ako teda čo máme. Mm-hmm. No. To tak troška vyzerá, ako poviem, nie pekne, keď sa pozrie, ale... je užitočné. Užitočné strašne, lebo v tej hriadke je život. V tej hriadke máte veľmi veľa života, ktorý nám na jeseň a na jar dajú zás na nové hriadky, v ktorých budeme sadiť.
My sme tu na kde je cibuľa, tu je hrách, tam je tiež, ak sa nemýlim, cesnak, napríklad paradajky už sú presadené. Všetko je to pod pokrývkou slamenov, znamená, to sa neokopáva? Nie, to sa len poniekedy oplie, lebo normálne, keď kladieme slamu na hriadky, v tej slame na veky zostane troška žita. A to žito, s ohľadom, že má vlahu dolu, žito sa mu vyženie, vidíme aj na hriadky, že sa zelenie. No, keď si presádzam tu jablčka, alebo, čiže paradajky, papriku, alebo uhorky, alebo také, ja to žitko potrhám, vypliem a dokladám slamu ešte telko, že by tá duchna bola hrubšia. V prvom máchu sa, keď sa prekope hriadka, kladie len tenký sloj malču, že by, ak sa má vyhnať semiačko, ktoré sme si posadili, napríklad kapusta, alebo cvikla, alebo niečo, že by malo slnko, že by tá nová mala silu, tak je, že by mala silu, že by mala silu slnka, že by mohla riasť. A už keď ona troška narastie a odvrkne, ako čo už vidíme, že máme tu, to sa potom dokladá slama ešte, aj to je koniec, tu viac nemáte veľkú ništ. Normálne sa to zalieva, alebo vlastne tá slama nám chráni pôdu? Aby slama vlastne chráni, slama chráni pôdu. Neprichádza k vyparovaniu. Tak je, aj automaticky nemáme problém s tým, že zahrada bo mať metliko, alebo voľačo, ako čo ľudia to vravia u nás v národení metlika, ale to je ešte jedna prednosť toho pokrývky tej v záhrade, takže dlho rokov to robíš a sa ti to páči, sa ti darí, cítiš lepšiu kvalitu výrobkov, alebo čo ťa tak najviac teší z toho? Cítim. Rozdiel je všetkom tom, že chuť tých bylinov je oveľa väčšia, lepšia, kvalita je. To možno nie je v momente, že je to taký, ak je paradajka, že musí byť polkilová, alebo čo ja viem, ale sama chuť tej rastliny, ktorá rastie okolo nás, je totálno inakšia ako drov, čo sa sadilo. Teda dôležité je, aby to chutilo všetkým, aby bolo zdravé, bez chemických prostriedkov. Áno. Možno aj niečo vedľa niečoho musí byť. Napríklad tu máš hrach, tu máš cibuľku, tu máš brokolicu. Cibuľka sa povyberá, brokolica bude môcť rásť. Tak je. Využívaš priestor. Tak je. To je kombinácia zapravo bylinov a zeleninou taká, že naveky máte voľa, ktorý je zeleniny, ktorý je zostávajú v nižšom sloji a voľa, ktorý je rastú horka. Znamená, cibuľka teraz už idúci mesiac pôjde pomaly líhať a brokolica vyrastie do horka a pôjde za slnkom. Znamená, že jedna druhej nezavádzajú. Mnohých zmýli aj to, že je tak nahusto sadenú. Nahusto je sadenú skrz toho, že v takomto spôsobe sa môže vypoužiť každý milimeter svojej záhrade. Či to bola záhrada v malom dvore, alebo vo veľkom humne, to je teraz menej bytne. Ale bytne je, že raz keď sa pohneš do toho, to potom zaznanovo pýta viac a viac. A stále si hľadíš, teraz by som mohla položiť ešte tu dva šory paradajkov, alebo ešte šorík papriky. A nikde je tomu nie dosť. Tam vidíme paradajky, ktoré sú pod slamou. Tu vidíme, toto neviem, čo je. To je slačica. To vám je slačica, ktorá je posadená, že by nahnojila túto pôdu. Na ten spôsob, bez toho, že sa do nej kladlo, bylo aký hnoj. Leguminoza, ktorá svojím koreňom hnojí túto kal. Hriadku, na tú hriadku pôjde paprika, lebo ona volí veľmi nahnojenú. Takže to znamená, že budeš toto kosiť, alebo čo budeš toto robiť s týmto? Toto pokosím a mesto malču, toho prvého sloju malča, zostáva na hriadky slačica, ktorá koren zostane tunuka, zhnie a nachová zem. A horný sloj zostáva ako pokrývka. Keď rozsadím papriku idúci týždeň,
keď rozsadím papriku, na ten vrchný sloj potom zaznanou ide slama. Alebo kto má čo. Môže byť detelina, môže tráva, kosená tráva, ale je veľmi bytno, že sa, keď sa malčíra, že by sa nemalčíralo s friškou trávou. Tráva by si zvednúť, lebo ak frišku trávu položíte gujenej paradajky, ono ju spáli. Mm-hmm. Ono ju spáli od vlahy, ktorá vychádza z tej tráve, počína vrieť a ono zničí priesadu. Ty to teda neorieš? Používaš motiku? Používam motiku len tedy, keď vyberám korene voľakej trávy, ktorá zostala, ako čo tu teraz máme napríklad. Alebo ríl teda? Ríl koristím, ale napríklad túto trávu nemôžeme vykoreniť nejako rokami, lebo je veľmi hlboký koreň. Tak potom to vyberáme s hášovom. Ale ona zazlím vyjde na novo, takže jedino je dobrá vec, že keď je pod slamou, je jej koren slabší a sa vytrhne sama, nemusí sa vyberať s hášovom. Práce je, zdá sa mi, v záhrade dosť. Je toto prírodný spôsob pestovania zeleniny, čo znamená, že žiadna chémia sem nepríde, ale v prípade, že sa zjavia nejaké choroby, nejaký hmyz, ako proti tomu bojovať? Hlavne si robím sama fitocidy, ako čo som povedala, z prhľave a z gávezu. S tým si ochraňujem celú záhradu. Kombinujem taktiež mlieko a sodu bikarbonu. Skrz toho napríklad, keď máme muške, keď máme zlatice, keď máme smrdlivého Martina, čo vravia, s ktorým nikto nemôže vyjsť nakoniec. Tak miešam napríklad litru mlieka, 5 litrov vode a 3 lyžice veľké sódy a bikarbóne a s tým sa špricuje. A efekty sú aké? Efekty sú super. Nezabijem ho, ale ho odoženiem z mojej záhrade. Myslím, každý má právo žiť. Ja som si všimla, že tam máš aj priesadu niekde, teda tú slama čaká, ktorá sa bude rozhadzovať. Roboty veľa. Povedz mi, môže vlastne každý sa zaoberať záhradníctvom? Môže byť každý záhradník? Môže. Môže za to, že myslím povedať, že každý, kto to má rada, každý si nájde čas za to. Preto, lebo keď vieš, že to robíš ako način, tak to je istotne ešte väčšia chuť do toho. Ešte väčšia chuť po mne. Už sme v časti sa dotkli toho, čo si robila, čo budeš. Čo je teraz najaktuálnejšie v záhrade? Najaktuálnejšie. A na čo treba dbať? Možno aj niekto, kto sa nezaoberá záhradníctvom na takýto spôsob a teraz bude toto počuť, vidieť, si rozmyslí, že niečo zmení. Najaktuálnejšie v týchto dňách je presádzanie paradajkov, ktorých ja mám asi 100 vrstvov. A tvoja priesada? Moja priesada, áno. Moja priesada. Ako, keď pozriem, ja nemám plasteník, mám také voľaké sklepanie, rásadníke, v ktorých som sa páčila, aj keď boli tie mrázy, aj veľa vymrzlo, ale aj ďalej dosť vrstvou zostalo. Šťastie je v tom, že máme takých priateľov, kde si rozmeníme semiačka a to potom, ako poviem, tá moja bylinná banka rastie z každého roka na rok. A ja vlastne, keď si rozmyslím, jednoducho myslím, že to je jediná pravá cesta, že by sme mali zdravú chovu, že by sme mali dobrú vodu. Veľa ľudí to nerozmýšľajú o tom. Že myslíme, dopestuješ si všetko v tejto záhrade pre rodinu? Hlavne všetko, áno. Hlavne všetko. Cez leto nekupujeme nič, v zime si dokúpime možno zemiaky, aj to je to. Takže. Tak ja ti želám zdarnú prácu aj naďalej. Keď budú nejaké novinky, rada sem zavítam. Aj sama sa niečo naučím a verím, že aj niečo budeme môcť prezentovať s našim divákom a poslucháčom, aby sa ujali práve toho vracaniu sa k prírode. Tak je.
Ďakujem veľmi pekne ešte raz za tento rozhovor a za prechádzku po záhrade. Tak vypočuli ste si, na aký spôsob možno pestovať záhradu. Možno si aj vy rozmyslíte, že to budete robiť na tento spôsob, alebo možno trošku viacej sa venujete tým prírodným spôsobom ochrany pôdy, bylín a vôbec živočíšneho aj hmyzu, živočíšneho sveta a hmyzu vo svojich záhradách a budete používať práve tie prirodzené preparáty. Dnes je štvrtá nedeľa po Veľkej noci a v pokračovaní slovo bude mať senior banácky Slaďan Daniel Srdič. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, drahé sestry, slová písma svätého, ktoré napísané nachádzame v starozmluvnom texte proroka Izaiáša 12. kapitole a ktoré nám poslúži ako základ dnešnej kázne štvrtú nedeľu po Veľkej noci, znejú nasledovne. Jasaj a plesaj, obyvateľka Siona, lebo je veľký uprostred teba, svätý Izraela. Sestri a bratia, z nášho starozmluvného textu sa dozvedáme, že Boží ľud žil za čias proroka Izaiáša v ťažkých podmienkach. Málopočetný izraelský národ mal všade okolo seba silných nepriateľov, ktorí číhali na tento štát. Avšak všemohúci Hospodin svojich ctiteľov uisťuje, že svojou božskou mocou vykoná slávne vyslobodenie. Keď nepriatelia pochopia, aká veľká je jeho moc a spravodlivosť. Vtedy to bude čas, keď vlk s baránkom nažívať budú v pokoji a Hospodin bude vyvýšený na celej zemi. Prorok verí, že všetko bude podané Pánovi, ktorý ich povedie k večnému pokoju. Je to teda zasľúbenie všeobecného pokoja. Aj naša skúsenosť viery sa bude radovať z nastoleného kráľovstva Božieho, keď spokojnosť a blaženosť bude vidno na tvári každého človeka. Prorok Izaiáš nás tiež svojou zvesťou pozýva, aby sme to našim životným programom aj dosvedčovali. Aby sme žili evanjelium, ako nám to ukázal Pán Ježiš. Z čoho sa teda môžeme tešiť? Je to uistenie, ktoré plinie z Pánovho slova. Nebojte sa. Naše medziľudské vzťahy budú oslobodené od toho, čoho sa najviac bojíme. Ako sa to stane? Moja sila a moja pieseň a moje spasenie je Hospodin, vyznáva prorok. Ďalej dodáva, zlorečený je ten muž, ktorý dúfa v človeka a od Hospodina sa vzdialuje jeho srdce. Aj samotná cirkev bude požehnanejšou, keď bude presvedčivo ukazovať na cestu od hriechu slabého človeka ku tomu, ktorý nikdy nesklame a v ktorého ústach nie lesti. Prorok Izaiáš ešte zdôrazňuje a bude bývať vlk s baránkom, mier a radosť všade, zem bude naplnená známosťou Hospodina, tak ako je more naplnené vodami. Kresťania vedia, že toto je eschatologická nádej, v ktorej bude na prvom mieste Božie kráľovstvo
so svojou spravodlivosťou a láskou. Teda aj v časoch, keď si nie sme istí pri pohľade na našu budúcnosť, môžeme sa tešiť zo zvesti Hospodina. Nebojte sa. Zdrojom tejto istoty nie sú naše ozbrojené vojska, ale sila moja a pieseň a moje spasenie, ktoré je od Hospodina. Nuž jasaj a plesaj, obyvateľka Siona, lebo je veľký prostred teba, svätý Izraela. Amen. Pomodlíme sa. Drahý Pane, ďakujeme Ti, že nás pozývaš do svojho spoločenstva. Pozval si nás medzi svojich vyvolených, aby sme pocítili Tvoju blaženosť. Svojím svätým duchom nás voď, aby nás moc hriechu nezlákala a neodviedla od Teba. Prebúdzaj medzi nami novú radosť z toho, že si sa nechal vyhnať našou hriešnosťou a zlosťou. Nie len pre seba prosíme, ale pre všetkých, ktorí sú všelijako skúšaní. Zväčšuj, Pane, počet zachránených a Tebou spasených. Za to všetko nech Ti je sláva a chvála na veky. Amen. Vážení diváci, na dnes toľko. Doznieva relácia s vami a pre vás, záverom ktorej nás bude tešiť, ak sme vám aspoň čiastočne spríjemnili tento dnešný deň, poinformovali vás, ale aj pobavili. Ako vždy, pravíme, že už dnes pripravujeme obsahy pre následovné stretnutie a dovtedy želáme vám všetko dobré. Dovidenia.